Čau, Robert. Čucháš niečo? Aspoň, že chceš nájsť mrkvu. Takže Nara a Bonin ma dneska nové zajačikov a sú tak trochu veľmi rýchli a roztomilé. Počkaj, ti teraz ukáže. Narodil sa už 11 dní a pozri, aký si rozkoše. Počkaj, musím zobrať batériu. Haha. Jaký sú rozkošné. A všetko je pekné. Dobrá zajačikovia, zostaňte. Takže ja som mal pravdu. Nara a Bonnie má nových zajačikov. Kým sa prvýkrát stretol, oni sú tak veľmi chytravé a veľmi behaté. A všetky zajačiky ma boja, pretože ja myslím, že som zabijak. No odpovedaj mi. Keď vidíte, furt sú spolu leškajú. A spienkajú sa so sebou. Pozri, keď rozkošný. No a dneska máme nové letné zajačky, okrem Kičina, pretože toto predal nejaký ujovie ten Kiči a pak Kiči išiel na novej dedinku, aka domček. Takže Kičino sa teraz odseloval s jeho ujom a kým mám batériu, to nie je Kiči, ušiel preč. Ak chcete pozerať tie nové zajačky, tak hneď ti teraz ukážem, takže otvorím to. A pozrieme sa na tie nové zajačky. Najlepšie by som zobral batériu, až kým vidíte, pozri sa. Sú fakt rozkošné. Aj, čo toto skováš? Jo, oni čuchajú furt. A oni tu sedí. A poďme to robiť lepšie, tie svetlo. Pozri, ako spinkajú. No, to sú rozkošné. No, zatvorí očička, tak spinkaj zo sny. O, ahoj, Zajko. Ty si zlekol? Ty si môj obľúbený Zajko. Ty si fakt môj obľúbený Zajko. Pozaj, keď si dobrý chytravý. No, všetky ostatní sú zajčiky, pretože spolu spinkajú. Pozaj, keď sú chlptavé. Pekné zajačiky, fakt. Pozrite ten hnedý, jak to chce vyhrbtať za sebou. Jo? To sú nové zajačiky. No, spolu sa boja, pretože ja myslím, že ja nalákam ju. Tak poďme skontrolovať ten Narove. Nara je absolútne naštatý, pozri sa. On sa ťažko straží zajkov. Ty chváš ako Robert. Poďme sa pozrieť na jeho zajčikov. A sú fakt rozkošní. Furt tu spinkajú. Prečo s ním tie zajčiky sa stalo zle? No, urobiť je to svetlo. Tak som urobil s batériou a spinkajú sa to furt. Poďme to skontrolovať, či to môžem poletkať a potom sa nalákajú. Nie, furt to spinkajú. Videl si to? O, ten jeden zajko zastával. Dobre ráno, si v poriadku? Si v poriadku? Furt spinkajú. No už vidím, že všetci tam zobudili. Nara, nebudú tak obsudení. Takže... Jačky! Nastar! Nemusíš ho bať, vy tu spinkáte furt okolo. Nie? Vy tu pozrite furt na kamery. Rozkošní ste. Toto jeden zánko chce vyhrobkrát na svoje labku. Je to v poriadku? Wow! Ukoní sa! Pozrite, aký sa behaté. Počkaj, ukážem to celé. Nazdar! Pozaj, keď sú behaté. Wow! Ukoní sa, ty ninja! Chceš si so mňa hrať? No... Nebuď zostrašený. V poriadku si? Vidíš si to zajačika? Je kung fu. Vieš čo?
Bonnie a narovej zajčiky sa furt tu spinkajú. Takže ukážeme vám na budúcej predtým, kým zajčiky sa teraz vyrastli. Takže ujdeme sa k druhou časti. Nazar, Bonnie. A dobrú noc, zajčiky. Sladké sny.